Hubárska sezóna je v plnom prúde a mnohí sa chvália na sociálnych sieťach fotografiami svojich úlovkov. Skúsený hubár hovorí, že na hríby sa dá ísť takmer celý rok, no najčastejšie sa vyberieme s košíkom do lesov v letných a jesenných mesiacoch, keď narast hríbov vplývajú priemerná teplota a dostatok vlhkosti. Tie jesenné huby, ktoré rastú až do zimy, sú také najzdravšie, kedy sa oplatí chodiť zbierať. Zbierajú sa teraz práve tie hríby po všeobecnom pomenovaní, kde určujeme tie hríbovité huby, ako sú hríby smrekové, sosnové. Už teraz tie dubové ani veľmi nie, ale na juhu zase bronzové alebo zrnito hlubikové. Hubári hlásia najviac úlovkov z okolitých lesov. Mnohí majú poväčšine svoje tajné osvedčené miesta, kam sa radi vracajú. V tomto období, vlastne po tom dlhom suchu, sú tie juhovýchodné svahy Malej Fatry asi také najbohatšie, do tých 600-650 metrov. Takže tie bučiny Malej Fatry sú také, kde sa dá nájsť, ak človek hľadá tak dostatočný počet hríbov, nielen pre seba, ale aj pre svojich známych. Hoci do košíkov ukladáme chutné zdravé kúsky, v tomto období rastú aj tie nejedlé a jedovaté. Máme tu v Martine jednu vzácnu lokalitu, kde sa nachádzajú práve hríby, ktoré sú označované za jedovaté, a to je napríklad hríb satanský, alebo nejedlé, ktoré hríb horký alebo fechnerov a striebristý teda po slovensky. Každoročne sa priotrávia hubami desiatky ľudí. Nejedlé alebo jedovaté huby sú oproti tým, čo sa bežne zbierajú, výrazne sfarbené. Majú tú nožičku farebnú, sú tam rôzne červené odtiene. Takisto aj hlava zvykne byť v podstate iných farbách, ako sú tie štandardné hríby terajšej zbernej sezóny. A hlavne tieto hríby, farebné hríby, zvyknú modrieť. A oproti takému klasickému zrnitohlúbikovému sú tie hríby jasne identifikovateľné, že asi nie je s nimi niečo v poriadku a prečo by sme ich nemali jesť. Ak idete na huby, je dôležité vybrať si vhodnú lokalitu, možno nahliadnúť aj do atlasu hub a zbierať iba tie huby, ktoré poznáme. Treba si uvedomiť dôležitú vec, že koľko toho spotrebujem. Teda tá hora, ten les nie je asi len pre mňa a že keď si odnesiem jeden košík, tak mi to asi stačí, ako keď odnesiem z tej hory 10 košíkov a potom mi to doma hnie, alebo neviem, čo s tým mám urobiť.